Takže čo ľudia, vítam ďalšie videa. Dneska to je z hry Sonic Forces, ako som vám to slúbil v minulom diele, že si to zahrám. A hneď ideme hrať. Som tier 2, takže nič odo mňa neočakávajte obrovitánske, no a už tu máme prvú hru v tier 2, pretože ja, jak som sa tam dostal, tak hneď som nemal odvahu to hrať, pretože som si myslel, že to bude hard. No ale moc to není hard. No a som posledný. Jo, toto je cute. Toto cute Loris. To bolo cute. To je Sonicov syn, či čo? Ja som... To není možné. To není možné. Nie, ja som si teraz zbytočne minul tornádo a tento mi... Ale... Do prčíc. No dobre, ja som posledný. Ale... Kurňa... A už som sa poriadne zrýchlil. Zase ma tento... Ach jaj. Karma je zdarma, braško. No, dal mi poriadnu karmu. A poď. Počkaj, ja som ešte stal tretí. Nie. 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 Dobre. Do prčíc. Tretí. No 6 trofejí. O, minus 6. Je diskvalifikovaný. Ale aj tak má dosť trofejí. Ten, čo mal najviac, no tak ten vždy má najmenej. No a už tu máme prvú reklamu. Dobre, nechcem ju vidieť ani. Dobre, ideme. Ešte... No, už moc. Ešte dneska budem natáčať a bude to večer. No tak tak o 4. alebo niečo tak, pretože Clash Royale bude mať anula, pretože včera v takomto čase mi padla ona, nejak sa volá, Super Magical Chesta a teraz ona. Nie, ja som nechcel double. Teraz sa porozprávame. No a všimol som si to až keď som zahral 1-2 hry, no a to už bolo neskoro, takže ešte sa mi to neotvorilo. Za nejakých 15 minút sa mi to otvorí. No, tak nejakých 15 minút. A bude to mega. Inak som sa zase dostal do 8, takže keď mi tam padne na princeska, miner alebo najdvička, že strašne chcem, aby mi tam padalo princeska, miner, najdvička, Ice Wizard a Lumberjack, pretože no tie 3 legendy, ktoré som prvé vymenoval, čo je princeska, miner a najdvička, no tak tie už mám a mám jeden legendary token, takže a potom som arena 8, takže potom si môžem, takže potom mám už istého Lumberjacka. Ale to som nechcel. No a čo tu je? Nič. Ukáž, čo mám tu nové. 81 z 90. Really? Kde je ten zlatý crash? Nikde? Kde je? No asi toto není. Tak nič. No nič. Ideme. Joj, nejaká ona opalen pool. Už sú napojili prví hráči. No. Mám najviac trofejí. Ako je prekvapko. Panický tigr. Ach ja, ďalší Slovák.
tu je ďalší Slovak zase. Dobre, idem ono. No, alebo možno je to Čech. Neviem. To je smrad. Díky, brode. A to čo to mne umývali už týždeň. Ja mám také šťastie. No, nemám. Mám tak smolu. Dobre, mám ochranu. Kašlem na debiliny. Hop. Prvý. Vážne. Vážne. Ja som sám seba zranil. A som preskočil, no toto som celý ja. Dobre. Really? Dobre, ja som. O, plus 30. Paráda. A panický tiger. No, keď je to Polák, no tak sa nečudujem. Keď je to Slovák, no tak má hrozný pravopis. A keď je to Čech, no tak tiež hrozný pravopis. Aha, moje. Prosím, nechcem dostanem toho červenáka. Nie, tohto som nechcel. Nie. No, nechcem teraz. Potom možno stretnem. No, rýchlo. Dobre, idem zase. Inak má trošku dlhý nos, ako som si predstavoval. Trošku dlhší. A dlhší a najdlhší. Ale toto je už asi posledná hra z tohto videa. Tak dohrám ju a potom už bude koniec videa. Dobre, choď. Šár. Dobre, teraz ich musím poriadne vyprenkovať. Really? Tak koľko som vyprenkoval sám seba jedný, tak. A takto sa to robí. Bam. Bam. Ty kokča, tak toto bolo jaké šťastie. Wow. Tak. A som dokonca získala niečo. Ach jo. Toto je robota. Ja som No tak to som dobrý majster. Šampión. No teraz behám, ako keby som bol nepoistený. No prčíc. Poď. To nie. Blbec. Tak mu treba. Karma mu to vrátila. 164, dobre. No, načítaj sa už. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Určite zanechajte like alebo odber. A ja sa s vami lúčim, takže počkajte si otvorenú cestu. Takže čus.